Ideme natáčať rozhovor z Nula Gravity. Tu sú jeho hlavní členovia Ondrej Ďuračka, Martin Mešina alias Desky. Takže ako začína váš každodenný režim a čo robievate? Tak, vzhľadom na to, že my spíme, nespíme spolu, my spíme v jednej izbe. V našej vile luxusnej, chápeš? A ráno staneme o nejakej tej o 12:00. Tento ma už budí o 10:00 a idem, ráno máme posilovňu, potom ideme do bazéna, vidíte to? Potom ideme do bazéna, samozrejme bez plavok, lebo to lepšie na nás pôsobí. A potom sa vlastne začneme venovať tomu nášmu Nula Gravity. Môžeme aj niečo ukázať, akože u vás. Jump. No, ukáž. Dobre. Viete, je to ťažká robota. To až si vy myslíte, že to je len tak, postaviť sa na hlavu, alebo čo. To není pravda. My sa tomu už venujeme, koľko to je? 10 rokov to bude. 10 rokov. V auguste. V auguste máme výročie. A koľkého? 25. to bude 10 rokov. 25. Čo sme sa prvýkrát stretli. Bolo to v škôlke, že? Bolo to v škôlke, no. A natočili sme svoje prvé video. A prečo sa rozhodli založiť skupinu Nula Gravity? No, ja neviem vám povedať prečo. Tam, to na nášho manažera sa musíte obrátiť, on býva túto kúsok, takže môžete ísť za ním. Môžete nastaviť aj našu stránku www.nulagravity.xf.cz. Dobre. www.nulagravity.xf.cz. Áno. Tak. No. Ale akože, my sme sa už aj stretli s takými inými hopermi, neviem, Kevin, Hauko, či akí to boli, akože, neviem, čo si ty myslíš, oni spravia nejaké trapné salto, a čo si oni myslia? Že sú kingovia. Čo sú oni? A kde ste sa s nimi stretli? Tam na zastávke sedeli, chudáci. Na zastávke, na autobusy chodia. No. A vy chodíte ako? My tu máme auto, kde si ho zaparkovať? Tam, trošku za rohom. Tam je za rohom. Nebudeme prezentovať značku, to je reklama. No a tak. Vieš čo? A máte aj sponzorov? Máme Marlboro, cigarety. Marlboro? Každý fajčme. No, áno. A čo na to hovoria vaše frajerky? No, to je, my teraz máme hlboko piči, lebo musíme sa venovať tomuto hlavne. Nemáme na ne čas. Tak nie je na ne čas. Musia to pochopiť. Áno. A ešte chcem spomenúť ten náš nový projekt, akože my sme sa dohodli natočiť CDčko, hip-hopov, hej. A tie piesne stade použijeme do nášho nového filmu. Áno. A ako sa bude volať? Bude sa volať Život vestenického hopera. Budeme tam my dvaja účinkovať. Ako hlavné postavy. Tak. A o čom to bude, či nechcete prezrádzať? Dej by sme neprezrádzali, pretože potom by to už nebolo zaujímavé. Takže na prekvapenie. Ale bude sa vám to páčiť isto. Bude sa vám to páčiť. Bude to také tvrdé, akože hoperské, chápeš? More. Chápem. Na konci bude jedna smutná scéna. Neprezradíte? Ale to neprezradíme, to sa nechajte prekvapiť. No a viete čo, večer si sadneme tam pri telku, pozeráme nejaké videá, ako nám to šlo, všetko. Nejaké skôr to pustíme. Aj sa viete ohodnotiť? Na jednotku. To proste my sme elita, ale myslím kriticky. My nemáme kritiku, že? My sme najlepší. Ešte, že si fandíte. No. A máte aj nejakých obdivovateľov, alebo? Koľko? Celý Trenčiansky kraj. Podporujú naše, aj z Petržalky ľudia chodia. 50 Cent do mňa chcela pýtal podpis. Nemal som čas. Pozývala nás do nového vily, ale... Vy máte väčšiu. Máme väčšiu, lepšiu. 30 izbovú vilu máme. Počula som, že by aj malé deti chceli robiť to, čo aj vy. Nech sa strčia do prdele, my sme najlepší. Môžeme ich naučiť volať jump, alebo vieš čo, ale... A je to nebezpečné?
Fúha, je. Viete čo, mal som 3-krát zlomenú nohu. Raz narazeného vtáka. Áno. Ale to nie ja. To Martin. A vy nie? Prečo mi vykáte? Tak Pani ty redaktor? nie? No. Ja nie, ja som mal iba také ja som ani nemal zranenia, proste ja som dobrý a... Ako, nechcem sa moc chváliť, hej, ale... Vyzerá to trošku tak. On je trošku namyslený, to si nevšimajte. Lebo ja som Ale vidíš, že to fanúšikovia nemajú radi namyslenosť? No by si máme- sa čudovala. Fanklub Piči, žijeme iba pre 0 gravity. Tak, tak. A koľko členov obsahuje Nula Gravity? 4. 4, Ale my dvoja sme proste... My sme A ktorí najviac. sú to? Som to ja, Som to ja. Respi, Som to ja. Ondrej, je to Vanco a je to Marčo. Vanco a Marčo. A ty sú kde? Oni teraz išli na služobnú cestu, dostali pozvánku do Ameriky. Do New Yorku. My sme- Na Brooklyn. A vy, keď ste lepší, prečo nie? My sme nemohli, lebo máme teda vystúpenie. Proste máme lepšie. Oni idú na také nič moc vystúpenie. Nič, oni len tak pre deti, viete ako, a my už ideme takto lepšie. Sme elitní tanečníci. A už ste si dávali betu s nejakými profesionálmi? No samozrejme, schovali sme kdovačku všetci. Profesionálni sme tu my. Akože stačí pozrieť naše videá. Kam by ste chceli zajsť so svojou slávou? To sa už ani nedá zajsť ďalej s touto slavou. To je, my sme proste už najlepší a... Ale začíname, ale... Sme najlepší už. Začínate a 10 rokov je ešte len začínanie? Začíname akože verejne vystúpať a tak, 10 rokov sme sa to cvičili. Vieš, Pripravovali. pripravovali a tak. Učili sme sa to, keď sme všetko vedeli, dali sme to najavo. Áno, áno. Tak. No, No, tak. Pozdravujem všetkých mojich fanúšikov. na Máme vás Nula piči. Gravity. Nula Gravity.